Čaute, čaute. Čauko Maťka. Ahoj Jarka. Ahojte všetci. Vítame vás pri ďalšom dieli našich vzájomných pokecov. Doteraz sme riešili všetko možné, legislatívu, financie a trošku sme pozabudli, že my dve sme vlastne na slovo vzaté podkuté účtovničky. To je naše životné poslanie a povolanie. A určite aj na profile máme veľa kolegov a kolegyň, účtovníčok a účtovníkov. Budeme hovoriť o projektovom účtovníctve, pretože obidve sme presvedčené, že práve tento typ účtovníctva je veľmi špecifický pre neziskové účtovné jednotky. Možno niektorí naozaj ste v tom doma, ale nás budete kontrolovať, ale pre niektorých to môže byť úplná novinka. Na úvod by som poznamenala asi toľko, že projektové účtovníctvo sa vyznačuje práve tým, že každý jeden náklad či výnos je v účtovníctve jednoznačne niekam zaradený. Takýmto zdrojom financovania pre náklady, ktoré sa neviažú ku konkrétnemu projektu alebo sú režijného alebo prevádzkového charakteru, môžu byť práve napríklad výnosy z hlavnej činnosti, členské príspevky či dokonca 2%. Aj ak niekto účtuje v jednoduchom účtovníctve, teda o príjmoch a výdavkoch, či tiež môže vlastne použiť tento spôsob vedenia účtovníctva. Čiže asi áno, nie? Áno, určite, že je to analogické a dá sa to využiť aj v jednoduchom. Čiže aj pre vás, ktorí účtujete v jednoduchom účtovníctve, projektové účtovníctvo je pre vás, zostanete pripojení, ideme ďalej. Že je asi najjednoduchšie, ak ten účtovník alebo účtovníčka spolupracuje či už s nejakým finančným manažérom alebo s projektovým manažérom, ktorý je zodpovedný za ten konkrétny zdroj alebo projekt, ale asi je dobre, keď spolupracujú, asi to spolu vlastne skontrolujú, nie? Čiže tá kooperácia je určite nevyhnutná, veľmi žiadaná. Ale máme aj organizácie, ktoré sú menšieho charakteru, nemajú ani finančného, ani projektového manažera. A potom je tá úloha toho účtovníka ďaleko ťažšia. Asi by sa nemalo stávať, že jeden nejaký náklad alebo výdavok je pokrytý tými istými, alebo teda viacerými zdrojmi však. Nie, môže sa stať, že jeden výdavok alebo náklad má viacero zdrojov financovania, že nejakú sumu rozdelíme, ja neviem, na 3-4 časti, ale nemôže sa stať opak, že jeden výdavok mám v 3-4 projektoch. Jasno. To je nepripustné. Určite. A vlastne ani sa to pri tomto systéme nedá, však povieme si o chvíľku konkrétnejšie. Takže veľmi dobre počúvajte, teraz príde praktický príklad, ako návod na obsluhu a údržbu, ako nastaviť v organizácii projektové účtovníctvo. Čiže to je taký jednoduchší systém a trošku zložitejší systém môže byť vo väčších organizáciách, kde sú nejaké projekty, nejaká škála projektov a jednotlivý projekt môže mať zase viacero zdrojov financovania. Okay. Čiže tam používam vlastne už dve také úrovne, ďakujem. Áno, v podstate aj toto vedenie tohto projektového účtovníctva vlastne veľmi uľahčuje tú spoluprácu účtovníka s finančným manažerom, kedy ja viem vlastne zo systému vyplúť výsledovku za jednotlivé teda tieto strediská a zákazky, alebo účtovný denník, kde si vyfiltrujeme náklady, výnosy a aj ten finančný manažer, ktorý predkladá to vyúčtovanie, v tom vie hľadať a vie si skontrolovať, že aké veci tam má zatriedené. Potom ďalšia taká úroveň tohto projektového účtovníctva, ktorú využívam aj ja, je roztriedenie aj analytických účtov, ale pri rozsiahlom objeme dát je to veľmi akože šikovné, dá sa tam filtrovať, vieme si robiť rôzne konvergenčné tabulky, že ten prehľad o tom účtovníctve je zrazu úplne iný. Ja iba potvrdzujem z praxe, že neverili by ste, je to veľké tajomstvo, ktoré teraz poviem, ale my s Maťkou presne v takomto postavení na jednom projekte pracujeme v jednej organizácii a potom milujem Maťkine výstupy, ktoré mi teda vypluje z toho účtovného softvéru do Excelu, je to tam krásne, tam filtrujem podľa strediska, podľa projektu, je to úplne super, takže my presne v takomto niečom aj v praxi fungujeme, to nie len, že ako vám tu o tom rozprávame, ale naozaj je to výborné, takže tam trošku musíme upustiť od toho len účtovného pohľadu, že to budeme mať časovo a vecne zaúčtované a nebude nás zaujímať úhrada, naozaj tu nás tá úhrada bude zaujímať. Takže to je také trošku v tom projektovom zúčtovávaní a vyúčtovávaní také odlišné, že na to treba dať pozor. Najbližšie sa chystáme si povedať o najčastejších chybách, s ktorými sa stretávame. Takže možno to bude smiešné miestami, možno aj smutné. Ale mňa sa vo veľa prípadoch nájdete aj. Ešte by sme vám opäť chceli srdečne poďakovať za vašu priazeň, za to, že nás podporujete, sledujete a dodávate nám ďalšie inšpirácie pre našu tvorbu. Takže kľudne nám posielajte vaše otázky aj naďalej. A buďme spolu aj naďalej. Bez risku, v nezisku.